Takže dobrý den, dámy a pánové, a dneska si ukážeme, ako stiahnuť mopek. Kliknete na mopek, počkajte, kým sa vám stiahne, prenesete si ho na plochu, potom kliknete Create Custom Profile, napíšete si tam Diner Plus, fotku si tam nemusíte dávať, je to úplne jedno. Kliknete Fabrik, to je dôležité, aby ste klikli Fabrik. A potom kliknete toto Import. A stadiaľ to zaberete ten súbor, alebo no proste takto súbor. A zakliknite toto. Počkajte, kým sa vám to stiahne. A hotovo.